Čo znamená veriť v Boha? Veriť v Boha môže znamenať všeličo. Záleží od toho, v akom zmysle používame slovo veriť. Tu sú tri príklady. Lekár môže povedať, verím, že tieto lieky vám zaberú. Slovo verím tu znamená presvedčenie. Lekár sa pozrel na problém a je presvedčený o tom, že predpísané lieky pomôžu. Horolezec môže povedať, verím horskému vodcovi, ktorý tvrdí, že na vrchol to potrvá ešte 2 hodiny. V tomto prípade veriť znamená niekomu dôverovať. Horolezec dôveruje svojmu horskému vodcovi, ktorý pozná cestu. Futbalista môže povedať, verím v svoje družstvo. Hovorí tým, že sa môže úplne spoľahnúť na svojich spoluhráčov. Tieto tri príklady nám ukazujú tri rôzne významy. Všetky tri druhy viery môžeme nájsť aj v náboženstve a znamenajú nasledujúce. Poprvé, veriaci verí, že Boh existuje. Príklad s lekárom predstavuje vieru ako presvedčenie. A toto presvedčenie môže mať rôzne dôvody. Ako sme už uviedli, môže to byť osobná skúsenosť s Bohom alebo svedectvo iných. Po druhé, ako v príklade s horolezcom a horským vodcom, viera môže byť druhom dôvery. Veriaci dôveruje posolstvu ľudí, ktorí mu vieru odovzdali. Je táto dôvera oprávnená? Je to ako s horským vodcom. Keď vidíte, že horský vodca vie, ako má zaobchádzať s výstrojom a že pozná cestu, ktorá vedie na vrchol, potom veríte jeho úsudku. Keď sa pozrieme na Ježišov život, na apoštolov a svätých, na ich odkaz a ich kázanie, ich obetavosť a ich odovzdanie, potom všetko toto robí ich posolstvo dôveryhodným. Po tretie, podobne ako futbalista, ktorý verí vo svoj tím, muž viery verí v Boha. V tomto prípade viera znamená spoliehať sa na Boha a celkom vkladať svoju dôveru v Neho. Všetky tri spôsoby sú druhmi viery v Boha. Ale len tretí z nich nás vedie do jadra toho, čo náboženská viera skutočne znamená – živý vzťah s Bohom. Preto keď poviem verím v Boha, nemyslím tým, že verím, že Boh existuje alebo že prijímam posolstvo Ježiša a jeho učeníkov, ale predovšetkým, že dôverujem v Boha, spolieham sa na ňo a viem, že je stále so mnou. To znamená veriť v Boha.